Tak srdečne vás opäť vítame na našom ďalšom vysielaní, kde tu máme opäť ďalší príbeh našho uzdravenia a budete si ho môcť vypočuť priamo od človeka, ktorý si prešiel alebo ktorá si prešla s mnohými ťažkými situáciami a ktorá má skúsenosť vlastne s tým, ako je možné uzdraviť sa jedlom a bylinkami. Vítam medzi nami pani Evičku Tlčinovú a Evička nám povie vlastne svoj príbeh, ako sa vlastne, čo jej bolo, alebo čo ti bolo teda, povedz nám Evi, a ako sa dostala vlastne k tomuto celému, tak v skratke. Ďakujem pekne za privítanie. Ahoj, dobrý deň všetkým. Tak ja by som asi začínala s tým, že pred rokom som si ani nebola na to pomyslela, že už teraz, dneska napríklad, že budem tu môcť byť v takom stave, ako som, ako úplne zdravá. Jednoducho, prosila som tam hore každého, kto by mi vedel pomôcť v tom, aby som sa uzdravila. Dlhé roky som sa trápila s rôznymi ťažkosťami, chorobami a to môžem povedať, že asi už pred 48 rokmi sa začali moje zdravotné problémy tým, že problémy s močovým mechúrom, s ľadvinami a potom ďalšie pribudli ďalšie ochorenia a to skôr ako zápal plúc, zápal priedušiek, zápal hltana, tak to bolo dosť vážne, napríklad zápal plúc, suchý zápal plúc. Ani som sa moc na to neviečila, lebo som prekonávala tak, že som počas práce, ale ten močový mechúr bol ešte závažnejší. Dlhé roky som sa s tým trápila, každý tretí mesiac som bola na antibiotikách a po 30 rokoch vlastne som pristúpila už aj k operácii. Tak lenže operácia taktiež nepomohla. Už po 2 týždňoch po operácii znovu tie isté problémy sa vyskytli. Tak posúvali ma ďalej k ďalším lekárom, ktorí ma začali liečiť, ale aj tam len s antibiotikami. Jednoducho príčinu chorôb som sa nedozvedela nikdy. Až potom, keď som vlastne nastúpila na túto očistu s tými liečivými bylinkami. To som veľmi rada. A povedz nám, ako si sa vlastne dostala k tomu všetkému. Čiže mala si nejaké ťažkosti, už si bola na nejakom tom bode, kedy si povedala, že dosť, pretože som vyskúšala už úplne všetko snať a nič mi nepomohlo a zrazu niečo prišlo ako blesk z jasného neba. Áno, tak úplne tak. Prišlo to z jasného neba. Lebo som prosila o to, že aby to už prišlo a prišla si ty, Monika, vlastne ty si mi poradila a navrhla spôsob liečenia, ktorým si vlastne aj ty prešla. Takže bolo to pre mňa také niečo, že áno, tomuto už aj budem veriť a môžem veriť. Ja som si na to tak aj nastavila hneď. Lebo predsa liečivé bylinky tak škodiť určite nemôžu nikomu, tak práve že opačne, že prispievajú k zdraviu. Takže som ani neuvažovala, ale dlho nad tým, že či do toho vstúpiť alebo nie. Ale ešte predtým by som asi toľko to povedala, že o tých ďalších chorobách, ktoré vlastne som mala. To som sa chcela opýtať. Áno. Takže chrbtica, krčná chrbtica, drieková časť, to všetko, to ma bolelo rokúce a nič mi nepomohlo, žiadne rehabilitácie ani kúpele, jednoducho nie. No a potom pravda, že s močovým mechúrom stále, potom žihlavka, potom borelióza ma chytila, vysoký krvný tlak, diabetes, druhého typu, na to som sa všetko liečila. No a ešte k tomu, pravda, že pred 7 rokmi sa mi začali veľmi triasť ruky, tak potom hučanie v hlave, aj to všetko. Absolvovala som rôzne vyšetrenia, MR vyšetrenia, aj CT vyšetrenia. Áno, tam atrofia mozgu, to mi aj zistili, a ešte rôzne lézie na mozgu, takže to mám. Ale že prečo, od čoho, tak to nie, to som sa nedozvedela ešte nikdy. No a potom pravda, že cysty rôzne
v žalúdku nadmerná cysta bola, ale to potom, už teraz môžem tomu povedať aj to, že v lani, v júli som vlastne nastúpila na túto očistu s tými liečivými bylinkami a som bola stále pod dohľadom lekárov, lebo som bola už objednaná dopredu po určitých mesiacoch na kontroly, tak ja som absolvovala všetky kontroly. 17. júla som nastúpila na očistu, v auguste som mala prvú kontrolu a to som mala na gastroenterológii, kvôli tomu, že ohľadom kolbov som bola na MR vyšetrení a tam mi zistili, že mám nadmernú cystu v žalúdku. Čo som ani neočakávala, ani lekári asi nie. No a tak som navštívila gastroenterologičku, ktorá mi spravila teda vyšetrenia, ale ona už tam vtedy nenašla žiadnu cystu. Ale ma poslala na ďalšie vyšetrenie, či to nemám náhodou v bruchu, ale aj tam MR vyšetrenie nenašli nič, takže aj to už bolo. Čiže po 2-3 mesiacoch vlastne si už mala výsledok, že ti zmizla tá cysta. Tým, že si bola vlastne ten 3. mesiac v liečebnom programe, teda tak správne to chápem. Hej. A ono vlastne ti postupne odišli aj všetky ostatné ťažkosti? Áno, napríklad kolby. Prestali ma bolieť, takže som kľudne vedela ležať, sedieť, všetko, čo som dovtedy nevedela, len ťažkosťami. Takže už to bolo dobre, veľmi pozitívne. No a potom pravda, že močový mechúr taktiež už po 3 mesiacoch, ako predtým som mávala tie bolesti, tak teraz sa nevracali. Takže aj to bolo veľmi dobré. No a pravda, že borelióza, čo som pred 3 rokmi chytila boreliózu a v veľmi zlom stave som bola, ale žiadne lieky vlastne mi na to nepomohli. Čo som začala tých 10 dní, to je v poriadku, ale ďalej už ma nevedeli liečiť z liekmi. V podstate, ako to bolo teda ďalej? Tak áno, tak borelióza, tak riešili sme ešte boreliózu, tak som navštívila v októbri pani primárku, tak spravila ďalšie vyšetrenia a vyšetrenia už boli lepšie, jak som mala na jar. Lebo vlastne každý pol rok som absolvovala vyšetrenie, že tie protilátky, že či ubúdajú alebo ako. A už som mala lepšie výsledky už v októbri. Tak ďalšie vyšetrenie som mala na boreliózu v decembri, tým, že výsledky som mala vlastne pred výsledky ísť až vo februári, ale už mi volala pani primárka, že už ani chodiť nemôžem, lebo už mám v minusových hodnotách. Takže borelióza zmizla. Takže to som bola veľmi rada. No a pravda, že diabetes, taktiež som si merala stále cukor, tak v októbri som vysadila už aj tabletky aj na diabetes. Lebo nepotrebovala som. Nepotrebovala taktiež aj na vysoký tlak. Na vysoký tlak som vysadila v októbri už lieky. Takže odtedy neužívam žiadne lieky. Výborne. Vôbec žiadne. Ale som ešte stále pod kontrolou lekárov, ale to akože vítam, lebo predsa chcem si byť istá, že áno. Či je to všetko tak aj podľa tej medicínskej stránky. Tak. Ty v podstate, čo si preto urobila, aby sa tento tvoj zdravotný stav takto zlepšil? Áno, takže vlastne som nastúpila na túto liečbu s bylinkami, s liečivými bylinkami, tak podľa systému zdravia. Tak ja som neváhala vôbec ani jeden deň, že ako to postupovať. Mala som teda informácie, dostala som informácie, ako sa mám stravovať, ako si mám nastaviť životosprávu, takže ja som 100% na to nastúpila. Takže som si zmenila úplne stravu, úplne všetko, čo sa toho týka. Čiže bol pre teba problém zmena životosprávy, pretože mnohí ľudia majú s tým problém, majú nejaký návyk, na ktorý sú zvyknutí a veľmi ťažko robia niečo, čo je pre nich také iné. Tí ľudia veľmi ťažko vykračujú z tej komfortnej zóny. Ty ako človek, ako to vnímaš? Mala si s tým problém, alebo bolo to pre teba jednoduché vzhľadom na to, že si chcela? Lebo už si mala toho veľa a chcela si sa toho asi čo najrýchlejšie zbaviť. Áno, vlastne impulzom bolo to, že ja som sa chcela zbaviť všetkých chorób, čo som mala dlhé roky, takže pre mňa nebol vôbec žiadny problém nastúpiť na túto zmenu a som tomu veľmi rada, lebo vlastne som teraz, vtedy som už začala normálne sa stravovať. To znamená normálne sa stravovať, že živú stravu. Takže
veľa ovocia, veľa zeleniny, čo som predtým nemohla, kvôli tomu, že vraj kto je diabetes, takže nemá konzumovať ovocie. To boli také mylné informácie podľa mňa tým pádom, čo som už teda na sebe zistila, že jednoducho nestúpol mi cukor, práve že klesal, bez toho, že som užívala lieky. Takže ja si myslím, že to je veľmi dobré. Ono tým, že vlastne si sa dostala na tú správnu cestu, kde práve bylinkami a zmenou životosprávy, správnou zmenou životosprávy, si sa zároveň aj naučila určité informácie, čiže si dostala aj to, kvázi nazvime to vzdelávanie. A stále sa vzdelávaš, lebo učíš sa nové veci, ktoré ťa vlastne posúvajú v tom, že vieš týmito informáciami potom už poradiť a pomôcť aj ostatným takým, ktorí majú teraz tie ťažkosti. Áno. A ešte sa ťa opýtam vlastne toľko, že všetky tie diagnózy, ktoré si mala, tak v podstate teraz si bez liekov. Cítiš sa? Fajn. Úplne super. Vyzeráš o mnoho krajšie, žiarivejšie, plná elánu, ako keď sme sa stretli, lebo ja sa pamätám na to, keď sme sa stretli a bolo to pred rokom. Pred rokom, tak to áno. A vnímala som ťa ako človeka, ktorý má za sebou strašne toho veľa a veľmi chce. A vtedy to tak je aj vidieť, že ten človek, keď chce urobiť niečo, tak je pevne rozhodnutý. Ale keď to aj dodrží, lebo tá disciplína je tam dôležitá, tak vtedy sa dejú zázraky a zmeny. Ako vnímaš ty teraz vlastne tú zmenu životosprávy? Lebo mnohí si myslia, že ono je to len nejaká forma diety. Nie, to nie je dieta podľa mňa vôbec. Práve, že to je prínosom. To znamená, že teraz žijem normálne, bez bolesti, tak prečo by som sa nestravovala aj naďalej tak? Lebo to je podľa mňa veľmi dôležité. A ja som teraz v takom stave, že aj moju rodinu k tomu vediem, že teda troška aspoň v niečom, čo aj môžu a majú na to chuť alebo vôľu, takže nech sa nastavia tak. Takže vediem im tomu, fakt vediem. A veľmi som rada, že som vstúpila vlastne na túto očistu a na to vzdelávanie sa, lebo som sa dozvedela toľko informácií ohľadom zdravého životného štýlu, že teda to je fantázia. Čo som predtým nevedela, lebo nevenovala som sa tomu pozornosť, len práca a jedla som to, čo som jedla, pritom som si myslela, že sa stravujem akože správne. Áno, aj výživové doplnky som užívala veľmi veľa, ale teraz som sa dozvedela, že skoro zbytočne, lebo vlastne som mala znečistený organizmus, toxicita a jedlá, čo som užívala, tak to len okyslovali len organizmus, to znamená, že to nič nebolo vhodné. Ale nemala som teda informácie, že čo je správne a čo nie. Presne tak, ono naozaj, keď to telo je také prekyslené, tak mnohí nevedia. A ešte sa opýtam takú otázočku, a ty tým, že si chodievala vlastne, alebo bola si pod dohľadom lekárov, čo na to lekári, keď zrazu ty si prišla a tie dlhoročné ťažkosti, ktorými si trpela, ako si to oni vysvetľovali? Tak ja som vlastne, keď som zistila, že už tie výsledky mám lepšie, tak ja som im aj povedala, že ako sa spravujem, na čo som nastúpila, všetko. A prijali to dosť pozitívne, takže nehovorili, že teda, že nie, že aby som to nepokračovala, práve že áno, aj sa vypytovali, že čo je to vlastne. Tak každý hneď si myslí, že to je dieta, tak som hneď hovorila, to dieta nie je. To práve, že je očista celého organizmu. Takže to je v tomto gro, to hlavné. Tak a teraz som zistila vlastne aj príčinu, že prečo som sa dostala do takých stavov, čo som mala. A tie choroby. A teraz ti to vlastne dáva všetko zmysel? Teraz mi to už, áno, už mi to dáva zmysel. A naozaj už teraz skoro rok som na tom tak, že ale chcem pokračovať ďalej. Takže ja nechcem, takže teda teraz sa zastavím, seknem sa a vrátim sa k tomu tej životospráve, čo som aj predtým mala. Nie. Áno.
Čo by si odkázala ľuďom, ktorí majú také ťažkosti, možno aj iné ťažkosti, roky trpia a sledujú práve teraz to video? Aký odkaz by si im dala proste, aby sa nebáli a aby sa mohli dostať z tých svojich ťažkostí, akýchkoľvek? Áno, aby sa nebáli informovať, aby sa nebáli teda prísť a opýtať sa, že ako si sa z toho dostala ty, či by si mi vedela v niečom aspoň poradiť, aspoň nejakú cestu krajšiu im ukázať. Takže o to tu ide. A aby sa nebáli teda si zmeniť tú svoju životosprávu, aby nemysleli hneď na to, že čo bude teraz, že ako sa budem stravovať, bude to pre mňa záťažom. To nie. To treba si len jednoducho tú psychiku všetko nastaviť na to tak, že na to myslieť len, že to bude len dobre, len lepšie, príde k tomu uzdraveniu. To je to gro, že fakt len na to myslieť, že len to lepšie. Veriť v seba, veriť v to svoje telo. V to svoje telo a veriť v to vlastne aj v tých bylinkách, lebo vlastne tu ide aj o tých bylinkách, že pomôžu. Ono v podstate musíme povedať, že je to takou nevyhnutnou súčasťou ako dva v jednom, takže vlastne tá strava alebo zmena životosprávy plus správne nakombinované a namiešané bylinné zmesy robia naozaj zázraky, pretože sa telo začne očisťovať orgán po orgáne až na bunkovej úrovni a poprečistievajú sa komplexne všetky orgány a orgánové sústavy, ktoré boli roky zahltené tou toxicitou, či už konzumáciou jedla nevhodného, alebo vírusovou a bakteriálnou toxicitou. Popri tom sa samozrejme určite zmenilo aj tie myšlienky, pretože tá strava je vysoko vibračná, bylinky taktiež. A tie myšlienky, ktoré sme my prechovávali v tom stave nemohúcnosti a strachu o to svoje zdravie, tak tiež sa vytváralo samozrejme niečo, samozrejme aj v rámci iného prostredia. Ale keď sa zmení naozaj vlastne to nastavenie, teda tie bylinky, keď sa nastavia bylinky a zmena životosprávy sa spraví, tak tým, že to má vlastne vysoké vibrácie, tak zmenia sa vlastne aj tie pocity, nervový systém a vyčistí sa to telo aj na tej emočnej škále, by som povedala, nie iba to fyzické telo. Čiže my vieme pracovať aj s tými traumami a rôznymi myšlienkami potom, lebo sa to telo otvára tak hlbšie. Áno, je to tak. Nemám strachy teraz, nemám depresie, takže úplne som slobodná, cítim sa taká slobodnejšia, taká ľahšia. Taká ľahšia. Takže to je úplne niečo iné. Super. Takže ja ti chcem pogratulovať ešte raz, že si vydržala, že si mala tú disciplínu, že si dôsledne robila všetko to, čo trebalo a ono sa naozaj ukázalo, že to aj má potom výsledok. A chcela by som ti poďakovať za to, že si našla čas a že si prišla sa podeliť s nami o svoj príbeh. Možno práve tí, ktorí to sledujú, potrebujú práve toto počuť. A že si im dala tú nádej, že si dala nádej všetkým tým, ktorí toto video pozerajú. A pevne verím, že sa ešte stretneme niekedy najbližšie a že príjmeš pozvanie. Takže ďakujem ešte raz pekne a pekný deň a veľa zdravíčka aj vám. Ďakujem aj ja a rada prídem aj na budúce. Budeme sa tešiť. Ďakujem. Pekný deň a veľa zdravíčka všetkým.